Dneska si urobíme čokoládový závin. Idem to piec prvý raz v živote, recept na cesto som vyhrabal na internete, takže to môže dopadnúť čeliak. Do misky 100 ml teplého mlieka, pol kocky droždia a lyžičku cukru ako výživu pre kvasinky a zamiešať. Kvások si zľahka pomúčime a necháme asi 10 minút vybehnúť. Do nádoby 600 g hladkej múky, ideálne nakysnuté cesto, 90 g cukru, 1 vajíčko, 90 g mäkkého masla, 250 ml teplého mlieka, vybehnutý kvások a 1 vanilkový cukor. Následne šup s tým do robota a ten tú najťažšiu prácu urobí za teba. 10 minút stredný hneting. Následne si cesto vyklopíš na pracovnú plochu, zľahka ho pomúčíš a spracuješ do nejakej gule. Sem tam si ho poprekladaj. Skrátka z neho vyformuj nejakú takúto guličku. Šup s tým do misy, vytretej olejom, zľahka ho pomúčni a nechaj ho hodinku nakysnúť. Po hodine ho vytiahni znova na pracovnú plochu a vytvaruj z neho takéhoto hada. Prekroj ho na 2 kusy, zľahka si cesto znova pomúč, aby sa ti nelepilo, keď ho budeš vyvalkávať. Snaž sa to roztiahnuť do nejakého väčšieho obdĺžníka. Nezavadzal medzi nohami statív, tak som to robil mimo záber. V tejto fáze sa môžeš zahrať na Picasa, na to ja bunky nemám, takže ja som to po 30 sekundách vzdal. Zobral si obyčajnú metlu a roztiahol to do všetkých strán. Použil som ako plnku Nutellu, ktorú som minútu ohrial v mikrovlnke, aby sa lepšie rozotierala. Následne už tomu zamotáš len takto kraje a zroluješ to do závínu. S tým druhým kusom cesta úplne rovnaký postup. Po zamotaní ešte nechať 20 minút podkysnúť pod utierkou a tesne pred pečením potrieť rozšľahaným vajíčkom. Spodný horný 180 stupňov cca 35 až 40 minút. Záleží od trúby. No a počas pečenia mi to kapánek prasklo, ale všetko dopadlo pomerne dobre. Vo finále to aj celkom dobre vyzeralo. Dobrú chuť a vidíme sa na budúce.